Svietime mesiac na naše umienko, a môj milý stojí pod okienkom. Ach, mamička, pustne žeba k nemu, moje srdce dávno patrí jemu. Keď nie k nemu, aspoň ku obločku, nech mu podá svoju pravú ručku. Nech ja vidím svojeho milého, nech mu poviem city srdca svojho. Ach, ceruška slabá si milovať, máš dosť času čepieť zaviazovať. Keď ťa bude tvoj muž nech vypíjať, nechoď sa mi ceruška žalovať. Ach, mamička, vás tiež by ja vadí, a predsa ste tatka radi mali. Znašať iste aj ja znašať budem, a keď ja chcem, žena jeho budem. Znašať iste aj ja znašať budem, a keď ja chcem, žena jeho budem. Volám sa Justina Semanková z Fričkovec. A keľo máte roky? 81 i pú. Dobre, Iza. Keď ja pújdem z kudzeľ, udze ja kudzeľ, červená rúža, bílá fialka po zeju. Kudzeľ rúcim do šancu, sama pújdem, červená rúža, bílá fialka do tancu. Kudzeľ bude v šancu stať, a ja budem červená rúža, bílá fialka tancovať. To všetko som sebe sama pošila. I toto všetko. A keď mám proste ráno, to som navyšívala, proste ráňa. Ale už oči mi neslúža Marta. Chodzi kňaž po dvore, zivče sa ty bere, rúci knižku z vine reverendu, hej ku nebu šeš meje. Zivče plače kričí, že povi bazeri, ne povic ty švar na dvieko, hej šaňa kňaž vezeri. Keď si kňaž švecený, čítaj pater noster, nepopatraj švarne a dvieky, hej, a ne pater koster. Nepopatraj švarne a dvieky, hej, a ne pater koster. A my založili sme žien dávno, dávno, ale ešte rozpadlo, bo my nemali z toho hraja, sú nám hraná. A teraz hútorice jak? Po šarísky či po... No to je jak po našemu Fričkovské. A čo ešte u vás hútori rečuje? To je to tak, jak to tak. To len tak, že sú neho ze zvyku. To... Hop, skočím. Počkajte. Vyzej, zahrá sa, dobre. Hop. Počkajte. toč, všetko, neboj sa. A. Skočindel, podskočindel, červená kytajka, chuskalová, habešová, rúžová okrajka. Nie. Tam si ja zopakujem, že si sa nabitli. Aha, dobre. Takže ešte raz. Ešte raz ideme. Hop, skočindel. Nie, ja začínam. Ty začínaš. Hop, skočindel.
cindel, podskočindel, červená kytajka, chuska nová, bežová, rúžová okrajka. Na to dzivčelička malo, že by vojčka zalo, na to koza rožky mala, že by potýrkala. Ďakujeme.